Áno. Nemáš také čuru čuru? Jaké čuru čuru? Zavieš ako. Zaver. Čiluje chlapec? Opa. Tu máš hlavu. Hova som. Čo ešte robíš? Neskončíš tu, ale... Môžem ani skoro hýbať z nohou, ale to je druhá vec. On nezlomyslil. Chci volať 10 hodín nejak. Myslím si, že... Čo, to je vyšiel. Yes. Veľký drop. Milý chalánko, milý si. Zlatý, jak sa ty voláš? Povedz. Ja. Taký čudný pocit mám. Hej. Normálne neviem držať ruky v jednej idei. Čo, že ho ideš tak? Tak. Dobre, ideme. Nie. On ich ide preskočiť. Nedávno to opravovali a už je v takom stave tie schody dráž. Oha. Bo! Piču, piču, fiha l'haja. Wow! Yo! I like.